Je tu moja pizza! To čo je toto? Toto je škandál! Idem im zavolať. Pizza Róza, prosím. Róza? Vy nie ste pizza Róza, vy ste pizza Hrôza. Objednali sme si od vás pizzu za 14 € a nič tu nie je. Olivy žiadne, syr žiadny, nič, normálne, skandál, toto je neuveriteľné. Už si od vás nikdy neobjednáme, tak! Ahoj, Lenny. No čo, kamarát, čo je nové? Ale objednal som si pizzu a pozri, čo mi tí babráci poslali. No ukáž, kamarát.